Celé Slovensko sa vo štvrtok zapojilo do jedinečného projektu Deň objatia. Súčasťou podujatia bolo aj mesto Poprad. Do ulic vyrazilo viac ako 100 dobrovoľníkov. Myšlienkou podujatia je prekvapiť ľudí, narušiť ich stereotyp a dať im dôvod na radosť. Objatie znamená hlavne priateľstvo a istý prejav náklonnosti. To je kontakt so životom, kontakt s láskou, so všetkým. V Poprade sa tento deň koná už po tretí krát. Do akcie sa v Poprade zapojilo viac ako 100 dobrovoľníkov. Podľa mňa je to úplne úžasná akcia a mladí ľudia by mali takto komunikovať s ostatnými ľuďmi. Chcela som vlastne potešiť ľudí okolo idúcich, že proste aj na nich myslíme. Štvrtý ročník sa preniesol aj za hranice Slovenska. Tentokrát je to 50 miest na Slovensku, 15 krajín sveta, čo je v celku veľké číslo. Patria tam aj také exotické krajiny ako Hongkong, Čína a ďalšie. Objatia, radosť, pozbudenia, úsmevy sa rozdávali od západu po východ Slovenska. Milo boli prekvapení aj Popračania. Keď sa dáte objať, nič sa vám zle nestane. A zvlášť je to sympatické, keď takíto mladí ľudia sa tomu neštítia. Treba sa objať, treba si povedať pekné slovo. To je tá pravá láska, porozumenie a úprimnosť medzi ľuďmi. Hagde je aj o rekordoch. V rámci Slovenska to minulý rok bolo cca 168 tisíc objatí. A v rámci Popradu to bolo okolo 8 tisíc. Tento rok by sme chceli prekonať aspoň tých 10-12 tisíc. Uvidíme, či sa podarí. Rozdávači objatí neboli len na námestiach či v obchodných centrách. Väčšinou sú milí ľudia, ale niekedy len obídu, proste, že nie. Sú aj takí, čo sa boja objímať. Ale aj v nemocniciach či domovoch dôchodcov. Je to krásne, fantastické. Každý deň by mal byť deň objatia.